Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videi a toto video bude tutoriál a takže dáme si Minecraft a tento tutoriál bude ako si spraviť mob trapku alebo také niečo. Možno stihnem aj viac, no ale ja už tú mob trapku jednu mám. Som si spravil. Ak ste nevideli prvý diel, kúknite, dajte lajky a dúfam, že sa vám bude aj tento diel páčiť. Venujem tomu veľa času a asi čo vám poviem. No čo by som vám mohol povedať, vidíte, tu je moja mob trapka, toto prasa som tam naschvál zasklenil, lebo ma nasralo, hop, a ideme, ostatné prasádičky. Peng, zabiť prasátka. Jedno, druhé, tretie. Ty zleď dole. Prasa, ty zleď dole. OK, to som zabil. A ty zleď dole, lebo ťa zabijem. Tak. Prasátko je. Títo malí prasátka sem lezou. Tak ja to spravím takto. Víš čo, prasa, teraz. Krásne. Zabijem. Mazaj odtiaľ ty. Blank. Tak. A stačí, ak to... čo sa tu... Tuto zaseklo trošku. Takže dáme to tak. Tak. A už by to malo byť. A prasátka nám už letia. Dáme mob trapky. No, prečo tu není tok vody? No dobre, no. Trochu rýchlejšie, ale oni sa zase vzdorujú. Buchnem ta, padneš. Buchnem ta. Dobre, to škapalo. Môžete vidieť, napríklad tu dám prasa. Nem tu do Maďaro. To prasa nám tu padne. Počkať. No, padni. No, vidíte? No, už padalo, len ja som... Vidíte? Žiadne nič, žiadna láva. Bum. A budeme mať. Teraz si trošku cheateme dvere, alebo to takto spravíme. Tak. Tuto si budeme dávať to mäso. A ľudia, to vyzerá fakt halúzne. Takže ideme si dať brnko a nové ale dáme si teraz gold brnko, to je dobré. A robím to pomocou Packet Inventor, je to dobrá apka. A dáme si toto, browse, tu si napríklad vyberieme, že door, wooden door, normálne, tak, amount 255, OK, dáme add and price slot, dáme toto, 3, 2, 6, nie, 317, golden bots, áno, to sme chceli, 317, dáme fill slot, OK, potom dáme 600, nepočkaj, ne 600, 316, gold leginy, tak, na ešte inventory, toto, no, už nemôžem, takže niečo dáme preč, delete, duplikate, delete, tak, add and price slot, počkaj, späť, a tuto zadáme už iba 315, fill slot, OK, toto, a dáme pre istotu browse a dáme tam 3, 1, 4 a gold helme, tak, dáme späť,
A teraz si zahráme Minecraft. Opäť. Vám môžem povedať. A takže keď to zapnete, vidíte. A už to tu máme. Takže ja si nasadím Brnko, toto. A som zlatý. Ale keď ich vrátim, takže keď sa mi jedno rozbije, naskočí mi tam ďalšie. Chápete? A tak ďalej. Takže tuto si budeme tak počkať. Tak. Tuto tak pekne vojdeme. A čo to tam robí? A ja to vykopím svojim krompáčikom. No tak, kop. OK. Tu dáme granit. A čestku. Chest. What are you, chest? Čestka. Zmizela nám. Čestka. Tak. A my si ukážeme, ako spraviť teda tú mob trapku. Takže trochu mesíčka si dáme spraviť. Prasatá padajú od 300-600. Hop. Takže dobre. Trochu maska si spraví. Lebo to prasa pristalo na tej torči. Ne, to som tu spavnul. Hej. To som tu spavnul. OK? No, padajte. Hop. Trochu ťa hitnem. Poď. OK, už ide prasa. Poď. Ale musí ísť malinké. Tak. Dáme tam ešte jedno prasa. Poď, chcem ťa hitnúť. Hitman. Poď. Hitman. Som hitman. Tu musím ľuďom hitovať. Ale hitovanie sa mi nejak nedarí. Pam. Teraz môžem veľa hitovať. No poď, ty prasa jedno. Dyš. Oh, hit. OK. Hit. Ale poď. Hit. Hituj. Hitni ho. Musíme hitnúť to prasa. Víš čo, ja mám takú chuť. Zabijem ma tu vodpikexom. No a takže ideme si ukázať tú mob trapečku. Bang. Takže na to potrebujeme hlavne Minecraft a Packet Editor. Takže dáte normálne toto a dáte Will, Tile and Titles. Tu máte sync. Tu máte mob spawner, pick. A tu máte mob spawner a také. Takže my pôjdeme na 53, 36, 43. Takže to číslo si potrebujete zapamätať. 53, 36, áno, ne, či? 53, 36, 46. OK, tak dáte edit word info a tu dáte, že move player a tuto dáte, že x je 53, 46, 36. Ak som dobre pochopil. Počkaj. 53, 36, 46. Aha. Takže ičko je 36 a to je 46. 36. 36. 46. OK. Dajte späť. A zapnite Minecraft. A teraz, jak môžete vidieť za chvíľku, počkajte. Vidíte, jak môžete vidieť, tak nás to automaticky dá k tomu spavneru. Ale my na ňo, keď sa tam spavnujú zombíci, potrebujeme dať torčku.
Tak. Tak, a kúkneme si, čo je v čestke. Slabé, takže čestu rozbijeme, to je jasné. Tak, máme ju rozbitú, zoberieme si. Tak. A teraz by sme, keďže to je zombie, to je veľmi dobré, lebo zo zombíka síce nič nezískam. Najlepšie by bolo, keby to bol skeleton, ale ja si zapnem difficulty. Dúfam, že sa to tu... Ježišimaria. Ting. Takže sa tu predsa len spavnujú tí zombovia. Ale ja chcem, aby sa mi spavnovali skeleťáci. A kúkate? Vidíte? No zabijajte ma. A už ste tu není. Až tak hopám. Takže normálne dáte. Zase odstraníte pakedinové. Pakedinové editor dáte edit word info. Ne, edit, hej. Ne. Počkaj. Edit inventory. Dáme si tam pár mečov. Iba SVORD. Sword. A dáme ich tam 255. No a teraz by sme už... Ešte ne, ľudia. Ešte potrebujeme add impy slot. Tak dáme... Prepáčte za tie zvuky vzadu. Moja mama čo robí. Tak a dáme... Čo sme to chceli? Skeleton, spawn skeleton. OK, dáme ich 255. Učičeme a dáme znova Minecraft. Jak je to našim zvykom. Tak. Zapneme Minecraft. A jak môžete vidieť, sú tu zombíci, ale za chvíľu to sa hneď zmení. Keď na to kliknete, tak sa vám tam budú spawnovať skeletóni. Áno, a to my chceme, lebo z tých je nalúk a blbosti. Takže si to tu pekne osvetlíme. Tak, a keď už sme tu, mohli by sme zobrať pickaxe a trošku to tu vykopať. Tak, hop. Alebo viete čo, ľudia, spravíme to rovno takto. Ne, dobre, nijak to nespravíme. Som si už myslel, že tu mám ešte TNTčka, ktoré som odstranil. Hop. OK, to už máme. Tak a už sme to podkopali. A ten spawner musí byť vždy vo vzduchu, aby to malo dobrú... Už sa ten skeleton náhodou nespavnol a tak blbo, no viete, jak to myslím. No a poprosím vás hlavne lajkovať, odberovať, všetko nás poteší. Píšte e-maily na iska.letsplayers@gmail.com a my vás potešíme neskôr. Dáme sa aj s kamošmi sa dáme dokopy a budeme mať vytvoríme MC server, potom vám na ňu dáme recenziu. A takže potreboval by som áno, no, takže takto sa to robí. Zoberiete plátok vody, no hociakú vodu, kýdnete to sem, aby sa tu pekne, aby to išlo pekne dole, sem, a vy chcete, tak tuto, a ešte na jedno nemôžeme zabudnúť, keď vždy má nejaká trhlina vstup do cavky, takže no, do nejakej
do nejakého dungeonu, takže lepšie bude to zabarikádovať. Hop, hop, tak. No a teraz to len toto vykopeme. Prepáčte. A takže teraz to leje dole, leje. A za chvíľu už budeme robiť toto. Takže už teraz by sme predĺžili tú vodu a keď to spadne, tak to počkaj, ja si iba dám menší test vody. Tak. Takže tu už by to mohlo padať, takže to je výborné. Tak. Vieš čo, ja si dám allow curing, ja si dám allow flying. Vo fly sa to síce pomalšie kope, no ale čo už mi ostáva iné? OK, no tak, hlinu. Ja všetko skopem s týmto pikexom, lebo je to dobré, no a železo na to kašleme. To neskôr sprístupníme asi tento ako server a môžete si tu stavať domčeky a bude aj flat, asi. A tak, OK, a tu už to bude padať do jednej džúry. Tak. Tu dáme už normálne. Tak. A tak. Let us apply. Preto sa vyplánuje. No a teraz by sme to mohli dať do jednej takej veľkej džúry. Tak. Podkopeme. Jou! To som nevedel, že tu je ešte kejvka. No, tak toto bude väčší problém. Lebo ako to môžeme dať, keď tam je kejvka? Jedine by ma napadalo, že oni by padli. A to by bola jediná možnosť. Tak, to by bol jediný spôsob. Takže máme tu menšie problémy. Takže by sme to spravili takto. Takže teraz ma počúvajte. Toto by sme dali, že tuto by sa to tak. No, poď nižšie, poď. Tak, tuto by sa to tak stáčalo. Tá voda, chápete, jak to myslím? Tak. A tu by sa to už stáčalo a tu by bola tá diera. Chápete? No, lebo tam asi nebude kejvka. Tak, tuto by sme to skúsili vykopať asi. A keď ne, tak tú kejvku trošku zmeníme. OK, je tu tá kejvka. Stále, no, ale to už je skoro na boku. Takže ešte trošku. Takže tuto to bude asi do rohov padať. Tak. Kde sa to začína? Tuto. Takže, OK, ne. Tak. Prepačte. Ešte raz. Tak, toto by sme to mohli zabarikádovať. Tak, tuto. Hop.
hop, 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 hop. Tak. A takže do tejto jednej diery by to padalo. Takže mohlo by to padnúť iba takto sem. Ale my tu budeme padať do troch. Tak. Alebo ja už mám lepší nápad. Kúkajte. Hop. Rozkopeme to. Tuto by ten skeleton padal. Hop. Tuto, tu. Normálne takto by tu padal. By sme mali takto obklopené a tam by padol a my by sme tam mali takú základničku a bolo by to. Chápete snad, jak to myslím? Dúfam, že hej. No, tak a tak. OK. Takže tak mobterapka sa nám dnes asi vydarí. Čo je? Jaj, ja som tam asi stál. Tak a dáme si no, prepáčte, teraz som trochu zmetený. Počkaj, toto padne, ten skeleton tu vlastne padne a to bude pre nás iba dobre znamenať. Tak a ešte raz za tie zvuky vzadu prepáčte, ja za to fakt nemôžem. No a vlastne trochu si to skúsime, keď tam padne a ten skeleton, on tu padne a bude padať, tu sa zastaví a tu umre asi, predpokladám, a keď ne, dáme tu ešte také sklo, takto, on tuto padne a my to obklopíme sklom, tak, aby sme ho mohli ľahko zabiť. No dole iba takto, kúkajte, že hop, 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 hop. A ja budem iba vždy na určitej strane a hop, tak. A tuto tu vykopeme, hop, hop, dáme dvakrát, hop, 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 hop. Ja mám na to tak, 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 tak. Tak. Prepačte. Ešte raz. Za chvíľu to asi budeme mať, takže aj za chvíľu sa asi rozlúčime spolu. Tak. Ešte o jedno to vykopať. Tak. Prepačte, mám asi nádchu alebo také niečo, lebo mám upchatý nos a dávajte aj do komentárov, že také otázky, že čím natáčaš a také. Ja vám to potom dám a už vám to dám vopred, takže natáčam screen recorder, to je Cezar root a root mám spravený cez Framaroot. Nezaručujem, že vám to pôjde, lebo Framaroot niektorým ide, niektorým nejde, poznáte to, jak to je. No a napríklad môjmu kamošovi nejde a mne ide. No tak, to je už niekedy, no a čo som to chcel? Tak, ale tuto bude výstup a tuto si niekde spravíme taký menší baráčik. Takže, OK. Tak. OK. Tak. Počkať. Aha. Tak, hovore. No tak. Zničiť torčku, ísť dole, hop, hop, tak, hop, hop,
hop, tak, hop, hop. Tak. Počkať, ľudia. Čo, tuto není? Počkaj, vykopeme to. Čo, tuto není spravené? Ani trochu. Tak dáme. A tí skeletóni nám ešte nepadajú. Musíme si najprv zapnúť difficulty. No tak, a teraz by sa nám tam mohli spavnovať a to pískanie je iba tak, lebo chápete to, jak je to s obsami? No tak. Teraz len čakať a dúfať, že to pôjde. A keď ne, tak pôjdeme k ním a oni proste popadajú. No. Je to už tak. Zatiaľ sa kúkneme na tuition pev. Vidíte, tuto chodím. Jak? Ja som v stene. To je náš halus takto chodiť. Jup. Ne, ja som sa zasekol. OK, no, som sa zasekol. OK, ho. Úplne dobrý prístup k tomu a ja vám ukážem, že vám to pôjde. Len počkajte, dáme ten third passion view. Tak, tuto to 2-krát, no 3-krát rozbijeme. Tak, ideme hore. A počkaj, ešte, ne, tuto. Zabočíme. Tak, počkajte. Hop. No, teraz si tu zapneme difficulty. Tak, a teraz budeme tu. Napríklad, lebo keď ten skeleton... idú. Poďte, pani. Poďte, skeletonky. No, skeleton už ide. Pada. A je po ňom. K.O. ľudia. Takže vidíte, funguje to. A takže ja sa s vami lúčim. A čaute. Ale toto fakt. Čus.